Priatelia, vítajte opäť v relácii Daj to za volantom. Ako vidíte, dnes sme na parkovisku, aj napriek tomu, že relácia je o tom, aký sme, respektíve aký by sme mohli byť na cestách. Dnešným hosťom je Adriana Poláková. Vítaj, Adri. Ahoj. Ako sa máš? Fantasticky. Počasie nám praje, takže myslím si, že dnes to bude opäť super zážitok. Verím, že áno, hmla nie je, tma nie je, takže mala by som dobre vidieť. Jazdíš veľa? Áno, musím povedať, že veľa jazdím, aj dlhé vzdialenosti, takže mám už čo to odjazdené. Aj dozadu? No, sú situácie, keď musím aj dozadu. Na parkovisku samozrejme mám rada takéto veľké priestranstva, kde sa to dá veľmi jednoducho vymanévrovať, ale u nás v práci je s parkovaním problém a tam občas musím teda použiť aj iné zručnosti. Jasné. Ako ste možno mali možnosť vydedukovať, dnešnou tému je cúvanie. To znamená, dnes sa zameráme na to, ako bezpečne a respektíve ako správne cúvať. No, dobre. Adri, ja som si myslela, že len tuna tak budem rovno parkovať. No ja neviem, dobre, trúfnem si. No uvidíte aspoň teda, aká som zručná, keď už som sa pochválila. Povedala by si, že cúvanie je v podstate najrizikovejšia aktivita, respektíve spôsobuje najviac škodových udalostí? Cúvanie? Je to možné, lebo hovorí sa, že ženy s tým majú obrovský problém, tak možno aj my trošku prispievame do štatistiky. No, povedal by som, že nie len ženy, ale vôbec všeobecne. Uh-huh. Naozaj pri cúvaní je veľa rizikových faktorov, ktoré samozrejme nie vždy môžeme ovplyvniť. No a my sme si pripravili pre teba taký malý test. Dobre. Takže tu máme miesto, tu vozidlo, trúfneš si? Zaparkovať? Zaparkovať. Iba zaparkovať, to zvládnem. Nakupovať chodím, takže to zvládnem. Tak sa predveď. OK. To nebolo zlé, ale dá sa to aj lepšie. No tak vždy sa to dá lepšie. A navrhujem, aby sme to teda predviedli. Dobre, tak som zvedavá, čo sa naučíme. Dobre, zrkadielko, kto je najkrajší? No ty. Predtým, ako vôbec začneme cúvať, tak si povedzme takých pár základných vecí, ktoré by sme mali dodržiavať pri cúvaní. Uh-huh. Prvá vec, čo ti odporúčam, je byť pripútaný. Aj napriek tomu, že cúvame, je dôležité byť pripútaný, pretože je to dôležité pre tvoju vlastnú bezpečnosť. Nikdy nevieš, čo ten druhý môže spraviť a prípadne do teba niekto narazí. Mm-hmm. Dobre, tak idem podľa podľa tvojich rád. A druhá vec, správne nastaviť sedenie, to znamená, že naozaj tak, aby si dokonale dokázal ovládať to auto, hlavne v tomto prípade volant. To je v pohode. Ruky majú byť také, že nie úplne mám ich takto vystreté však. Ruky by si mala mať pokrčené, takže ja by som ti možno odporúčal ísť o jednu. Mám pokrčené. Ale teraz sa neopieraš zase. Čak, ale kto takto šoferuje? To by si bola prekvapená, koľko supermanov máme na našich cestách. Aha, dobre, takže dopredu trošku. Tak, dobre. Dopredu, výborne. Uh-huh. A potom, čo je veľmi podstatné pre cúvanie, sú... Ale to nie je len pri cúvaní, to je pre ženu vôbec veľmi dôležité zrkadlo. Vieš, to znamená, že musím takto, aby bolo vidieť, či sa nelesknem. Okay. Nelesknem, počkaj, ešte to vylepšíme. Nikdy nevieš, kto ťa zastaví, vieš, aký policajt. Chápem, len uvidíme, či ti to pomôže pri tom cúvaní. No dobre, takže, ja som pripravená. Čo sa týka nastavenia tých späťakov, tak odporúčam... Trošku lepšie, tak, okej. Okay. Aby si videla celú šírku vlastne zadného skla. Áno. Uh-huh. Vidíš? Pohode. Vidím, áno. A čo sa týka tých bočných späťakov, tak zhruba by si mala mať v zábere 1/3 alebo 1/4 auta, obecne auta a 3/4 premávku. Môže byť. Na obidvoch stranách. Áno. Takže čo myslíš, že je lepšie zacúvať alebo ísť?
no, predkom auta dopredu. Aby sa potom ľahšie odchádzalo, tak určite je lepšie, keď je predok tak zaparkovaný, že vlastne len vidím dopredu. Že nemusím už cúvať, keď odchádzam. To je rýchlejšie, pohodlnejšie, jednoduchšie. Áno, na toto často počujem argument, že mám ťažší prístup do kufra, keď nakladám vlastne na akú. Áno, áno, ale to je praktická pravda. Hey, treba zvážiť, že čo je výhodnejšie, že či trošku stratiť čas v prenesení toho nákupu, alebo teda je bezpečnejšie vlastne s tým predkom. Takže teraz bez ohľadu na praktickosť, bezpečnejšie je, keď parkujem cúvaním, dobre som to pochopila? Presne tak. No a poďme si teda predviesť, ako by to malo ideálne vyzerať. No, skúsim. Ja ťa vždy v danom momente zastavím a vysvetlím, že... Dobre, prečo. Takže určite nie takto, ako som išla ja. Zostaneme stáť, vybrali sme si teraz miesto, že chceme zaparkovať tú dopravu. Áno. No? Mm-hmm. Prvá vec, keď takto prichádzam k tomu zaparkovanému miestu... Dám smerovku? Môžem dať aj smerovku, ale tá teraz nie je tak podstatná, ale je podstatné v tom, že si pozriem to miesto, či je dostatočne široké, či je hlboké, či sa tam niečo nenachádza, napríklad nejaký nákupný vozík, alebo spiaci, unavený spoluobčan, alebo niečo podobné. Čiže v podstate si to miesto prehliadnem, či je bezpečné. Druhá vec, prejdeme dopredu, tak aby sme si dostatočne nadýšli. Čo to znamená nadýšť si? Musíme vyhodnotiť veľkosť toho vozidla, to znamená pri cúvaní, to natočenie kolies, aby bolo dostatočné, aby sme sa tam zmestili, pokiaľ možno na prvý krát. A koľko mám ísť dopredu si to nadísť? O jedno auto, o dve auta? Ja by som odporúčal minimálne o tú jednu dĺžku vozidla. Dobre. Vieš, ženy a odhad, to je jak u mužov centimetre. Dobre. Otec ma vždy učil, že pozeraj do späťakov, keď cúvaš. To ťa učil správne, keď sa v autoškole učilo cúvať, takže sa otáčam. Dobre, takže teraz otáčam už len hlavu, keďže spätné zrkadla sme si nastavili však. Mhm. Páči sa mi, že cúvaš pomaly, čo má v podstate tri výhody. Čo myslíš? Že by na prvý krát som to dala? Wow. No vidíš, aká stýšia. Vieš, čo to bolo tým správnym nadjazdom, čo si povedal, že mám ísť o jedno auto. Aha. Super. Takže všetko bolo, ako má byť? Všetko bolo, ako malo byť. Ešte pár takých zdôraznení. Prvá vec, keď cúvaš pomaly, áno, tak dávaš sebe dostatok času na to, aby si skontrolovala jednu stranu auta, druhú stranu auta. Ostatným dávaš viacej času, aby zareagovali, keby si náhodou do niečoho išla naraziť alebo niekomu prešla po nohe. To je pravda. A tretia vec, keď cúvaš pomaly a už je keď narazíš, tak tá škoda je potom podstatne menšia. Takže to má tieto tri výhody. Viem o jednej nevýhode. Daj. Nervózny šofér za vami. Chodte už, čo tam robíte? Hej, takých si netreba všímať. Okay. Ste ďalšia vec, čo si spravila celkom pekne, bolo, že sa pozerala, to bolo asi na späťaky. Ešte stále veľa vodičov takých, ktorí ruku cez druhé sedadlo a cúvajú. Aha, áno. To sa kedysi učilo v autoškolách, dnes to už pravda nie je, pretože keď sa otočíš dozadu, tak vlastne nevnímaš, čo sa deje s predkom auta. Čiže o mnoho viacej mi slúžia tie spätné zrkadlá, aby som ten prehľad mal zabezpečený. Tak, tak. Ty, keď teraz vychádzaš, tak vlastne vychádzaš do premávky a vidíš zľava správa, či ti niečo nejde. Áno. Keby si vycúvala z tohto miesta, tak v podstate nevidíš, že ideš do meniaceho sa prostredia a nikdy nevieš, kto... Kam ide. Kam áno, a takto krásne odídem, nakúpené, paráda. Pozrieme sa na to, ako sa ti podarí zaparkovať pozdĺžne. Opäť odporúčam, keď prichádzaš takémuto miestu, sa opäť pozrieť, či je bezpečné, či je dostatočne dlhé. Možno, že si to aj tak odmerať práve tým svojim autom, že sa postavíš zhruba na úroveň toho miesta a zistíš teda, či nie si príliš dlhá na to miesto a pokiaľ vidíš, že je to všetko v pohode, že ten odhad máš perfektný, tak začneš. A takisto nezabúdať, že keď cúvam, tak predok auto sa mení trošku, alebo teda sa otáča naopak, ako sme zvyknutí pri tom cúvaní. To znamená, že pozerať aj hlavu prednú stranu. Tak začneš. No. Moja dobrá rada, ktorú som dostala, je, že keď chcem, tak vždy sa mám dostať na úroveň auta, ktoré je... Minimálne. Áno, to znamená, že ešte trošku dopredu, že? Tak. Asi tak, super. Tak, polovička. A teraz? Tiež vôbec nie je zle stlačiť smerovky, čiže takto upozorníš vlastne. Aha, dobre. Ostatných, že cúvaš. Dávajte si tam za mňou pozor, áno? Presne, tak ho vidíš, no, ty. A teraz je dôležité dostať sa do medzere, teda idem naplno. A potom už vytáčam, až keď som takže tuto niekde, hej? OK. Tak. Niečo mi tu pípa, ale... Aha, tam som už išla moc. Som si to zatočila, ale keď to spravím na dvakrát,
tak ja si myslím, že som to úplne, že dokonale. Ale fakt, že? Úplne perfektne. Tak, pripravil som si pre teba malý test. Uh-huh. To je, vyskúšame si, aký dobrý máš odhad. Úlohou bude, aby si zacúvala na kúžel tak, aby si k nemu bola čo najbližšie a zároveň ho mala čo najviac v strede vozidla. Čiže teraz som ti tam dozadu postavil kúžel. Áno, už ho vidím. Bude na čo najviac nacúvať. Toto auto vybavené parkovacím asistentom. Na to, aby sme si vyskúšali tvoj odhad, tak ho vypneme. Jaj, tak vieš čo, potom ty vystúp a ty mi pípaj, že píp, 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 ešte. Aj ten asistent vie byť niekedy slepý. Aha. A nezafungovať. Tak idem, hej. Takže skús, ako som povedal, čo najbližšie a na stred. Na stred auta? Na stred auta. Také lúb. Vidíš ho? No kužel vidím, ale neviem, či som na stred. A teraz ho už nevidím. Teraz ako mám vedieť, že kde som? A teraz práve začína ten odhad, že ako si myslíš, že ešte ďaleko musíš s tým autom ísť, aby si bol k nemu čo najbližšie. Aha, ja neviem. Toto je dosť zákerná otázka. Keby som si aspoň zapamätala, že nevidím ho. No veď práve. Spýtam sa, tam ide taký ujom, že koľko ešte môžem. Tak. Takto, hej. A keby som šla do takého jemného ťuknutia? Tak takto. Dobre, poďme sa presvedčiť, aké to bolo. Prežil to? Ježišmarja! Chudák, neprežil to? Ešte, že máme tie parkovací asistenty, ktoré nám naozaj pomáhajú. Prepačno. Vzadu nemá stať? Čo? Kužel. Každé auto má svoje mŕtve uhly, mŕtve zóny, ktoré v podstate nevidíme. Samozrejme závisí to od konštrukcie vozidla. Mm-hmm. Závisí to od toho, ako máme vysoko, povedzme, natočený zadok auta, respektíve ako spätné zrkadla, čo všetko nám dokážu ešte evidovať a vnímať. A preto vlastne je dôležité tie spätné zrkadla mať dobre nastavené, tak ako sme si povedali. Ale vieš, čo sa mi podarilo? Nájsť slepý uhol. Áno, to sa ti podarilo nájsť úplne 100%. Na to, ako si parkovala, to bolo skvelé. Aj napriek tomu, že ten odhad nebol 100%. Čo som vyhrala? Musí ťa pochváliť. Priatelia, takže toto bol ďalší diel relácie Daj to za volantom. Adriana, ako sa ti páčil? Veľmi. Teším sa. Našla som slepý uhol. Našla si slepý uhol? Ja si myslím, že ako vodička, čo sa týka cúvania, si vôbec nie zlá. Dokonca by som povedal, že si nadpriemerne dobrá. Ďakujem. Až na ten odhad vzdialenosti si myslím, že to bolo úplne v poriadku. Tak áno. Takže na to si dávajte pozor. Áno, ja by som to veľmi stručne zhrnul. Cúvanie je naozaj nebezpečný manéver. Veľa škodových udalostí sa stane práve z dôsledku cúvania. A vôbec najlepší spôsob, ako sa vyhnúť škode spôsobenej cúvaním, je nájsť si také miesto, kde nemusím cúvať. A to sa dá? No určite sa dá, akorát treba niekedy premýšľať. Mm-hmm. Dobre, ale mne sa to celkom zapáčilo. Teraz budem cúvaním vpred, bude moje heslo. Super. Mám radosť. Takže ďakujem pekne ešte raz za účasť. Ďakujem. A nech sa ti darí za volant. Dobre, tak idem to hneď vyskúšať. We'll be right back.